Tak, bratia a sestry, budem teraz čítať z Evanjelia podľa Matúša z 5. kapitoly z roháčkovho prekladu. Vy ste solou zeme, keby sol stratila svoju slaň, čím sa osolí? Na nič viacej sa nehodí, len aby bola vyhodená a pošliapaná od ľudí. Vy ste svetlom sveta, mesto ležiace hore na vrchu nemôže sa ukryť. Ani nezapalujú sviece na to, aby ju postavili pod nádobu, ale na svietnik. A svieti všetkým, ktorí sú v dome. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavovali vášho Otca, ktorý je v nebesiach. No určite si radi dávate nejakú dobrú sol do jedla. Je to preto, aby vám to jedlo tak lepšie chutilo. Veď ja to tiež poznám. No ja si niekedy dávam aj napríklad štiplovú papriku do jedla, ale to je trošku mimo tému. Ale čo by sa stalo, kebyže by tá sol nebola dobrá? Tak samozrejme by vám skazila chuť jedla. Ale teraz sa už pozrime na naše životy. Ježiš nám v 14. verši hovorí, že my ako jeho ľud sme solou pre túto zem. Táto zem, ktorú môžeme nazvať aj svetom, tak nie je na tom dobre. Je tu veľa zla. Je tu veľa neprávostí, je tu veľa vojen, je tu veľa zlomených srdcí. Ja som si to tiež zažil, aj vražd a tak ďalej. A záleží na tom, akú máme sol. Či žijeme s Ježišom, alebo nežijeme. Či sa mu podávame, alebo sa mu nepodávame. Ak sa podávame Ježišovi, tak nám dáva čistú sol, ktorá dokáže aj v tej najviac nepokojnej situácie priniesť pokoj. Ale ak sa Ježišovi nepodávame, tak naša sol je špinavá a tak nemôže priniesť chuť do nechuti tohto sveta. Aj keď patríme Ježišovi Kristovi, tak diabol sa nám stále snaží špiniť našu čistú sol, ale keď každý deň ostávame v Ježišovi, tak on našu špinavú sol bude čistiť. Pamätám si ešte na obdobie začiatku korony, kedy sme boli nútení všetky naše zhromaždenia a dorasty presunúť do online priestoru. A v tej dobe som cítil takú samotu a tak som napísal jednému kamarátovi, ktorý je kazateľom. A som napísal to, že sa cítim tak úzko a potom mi tak odpísal, že bude sa za mňa modliť dovtedy, kým to celé neskončí. A to ma tak potešilo. A to je taký pokoj. A potom vlastne som sa začal pripájať aj na tie naše žilinské dorasty, ktoré sme mali. A veľmi dobrý čas som tam mal. Som vďačný Pánu Bohu za to, že som tam mohol chodiť. A vlastne teraz nám začína mládež. No a od štvrtka, asi 21. neviem. Ale máme takú opačnú skúsenosť. Raz som v svetskej spoločnosti hľadal v čase nepokoja nejakú radu ohľadom pokoja, ale tá rada mi pokoj vôbec nedala a pridala viacej ku môjmu nepokoju. A svetlom sveta sme preto, lebo prinášame svetlo do tmy tohto sveta. A Ježiš nás vyzýva k tomu, aby to naše svetlo, ktoré nesieme, bolo umiestnené na nejakom viditeľnom mieste. No, ale ešte mám taký príklad, že keď idem v Prahe večer po nábreží, tak vidím, ako je pekne osvetlený ten Pražský hrad. A je umiestnený na takom viditeľnom mieste a buďme na tom rovnako ako Pražský hrad. Sieďme a buďme na viditeľnom mieste. Lebo ľudia, ktorí nepoznajú Ježiša, sa strácajú v tme tohto sveta. A potrebujú svetlo na cestu a tým svetlom je Ježiš. V Jánovi 8. kapitole 12. verši Ježiš hovorí: Ja som svetlo sveta, kto mňa nasleduje, nebude chodiť v tme, ale bude mať svetlo života. A to je super, to sa mi páči. Potom svetlo, ktoré nám bolo dané, tak slúži nám ako nasledovníkom aj na cestu týmto životom.
Ale aj tak diabol stojí na každom rohu a snaží sa nám to svetlo sfúknuť. Ale ak ostávame v Ježišovi a obliekame si celú Božiu výzbroj, tak dokážeme ten náš plamienok uchrániť pred sfúknutím. A ak sme sa už odovzdali Ježišovi Kristovi, tak svoj život už veľmi nevieme skryť pred ľuďmi, ktorí sú zo sveta. To sú vlastne ľudia, ktorí nie sú z cirkvi, ale môžem povedať, že nie sú ako znovu zrodení. A vlastne som sa povedal to, že my sa nevieme skryť pred ľuďmi preto, lebo prebieha v nás ovocie ducha. A to je láska, pokoj, zhovievavosť, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotkosť a zdržanlivosť. To je vlastne Galatianom 5:22. A toto je našou identitou. A keď trávime čas s neveriacimi, tak si oni môžu toto na nás všimnúť. Že náš pokoj, ktorý máme, je nejaký nadprirodzený a vtedy je taká dobrá príležitosť na zvestovanie evanjelia. A myslím si, že to bol asi taký minulý rok a bol to na stanici vo Zvolene a prišiel za mnou jeden bývalý spolužiak a bol vnútorne zranený a keď sme tak rozprávali, tak on cítil to, že zo mňa ide taký nadprirodzený pokoj. A tak sa cítime tak bezpečne a o hocičom sme sa mohli rozprávať. Ale to sa mi nedeje v komunite ľudí, ktorí nie sú znovu zrodení. A potom som sa tak modlil za ňou na tom mieste. A verím, že cítil taký pokoj a mal pokojnú cestu tam, kde potreboval ísť. A tak teraz by som sa prečítal niekoľko veršov z Biblie. Tesaloničanom 3:16. Sám Pán pokoja, nech vám dá pokoj vždy a každým spôsobom. Pán nech je s vami všetkými. Kolosanom 3:15. A vo vašich srdciach nevládne Kristov pokoj, preň ste aj povolaní v jednom tele a buďte vďační. Rímanom 15:13. Nech vás Boh nádeje naplní všetkou radosťou a pokojom vo viere, aby sa vaša nádej rozhodnila mocou Ducha Svätého. Filipanom 4:8-9. A ostatne, bratia, všetko, čo je pravdivé, čo je počestné, čo je spravedlivé, čo je mravne čisté, čo je ľúbe, čo je dobropovestné, ak je nejaká ctnosť a jestli nejaká chvála, o tom premýšľajte. Čo ste sa aj naučili a čo ste prijali a počuli a videli na mne, to robte. A Boh pokoja bude s vami. Hebrejom 12:14. Usilujte sa o pokoj so všetkými a o posvetenie, bez ktorého nikto neuvidí Pána. Pokoj bude dielo spravedlivosti a jej výsledkom bude mier i bezpečnosť na veky. Žalmist 46:10. Zastavaj vojny až po končiny zeme, zlomí lúk, poláme kopiu a bojové vozy spáli vohu. Matúš 5:16. Nech tak svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli vaše dobré skutky a oslavili vášho Otca, ktorý je v nebesiach. Filipanom 2:15. Aby ste boli bezúhodní a nevinní. Boží deti bez poškvrny uprostred zvráteného a skazeného pokolenia a uprostred neho žiarte ako hviezdy, ktoré osvecujú svet. A tak, bratia a sestry, aktívne nasledujeme Pána Ježiša Krista každý deň. A buďme influencermi našej viery pre ľudí, ktorí ešte Ježiša nespoznali. A na záver prečítam ešte verš z listu Efežanom 6. kapitoly, to je vlastne 10. a 11. verš. Ostatne, moji bratia, mocnite v Pánovi a v sile jeho vlády. Obležte si celú zbraň Božiu, aby ste mohli obstať proti taktike a úskočnosti diabla. Tak budem sa modliť.
Tak, Pane Ježišu, ďakujem Ti za túto dobrú cestu, ktorú som mal do Bratislavy, aj keď sme meškali. A tak ťa, Pane, prosím za to, aby sme sa naozaj neskrývali, ale aby naše svetlo svietilo na viditeľnom mieste, tak aby ho mohli vidieť všetci. A prosím ťa, Pane Ježišu, aby si nám pomohol si obliecť Božiu výzbroj. A tiež ťa, Pane, prosím za to, aby si nás tak učil Ti dôverovať, aj keď sme v ťažkej situácii, ale aj keď sme v dobrej situácii. Tak ťa, Pane, prosím za to. V mene Ježiš. Amen.